Ahojte, vítam tu všetkých poslucháčov. Moje meno je Zuzka Koščová a dnes tu mám vzácneho hostia, moju kamarátku Danku Krušinskú-Trudičovú. Ahoj Dani, vitaj. Ahoj Zuzka, ďakujem za pozvanie. A pripravili sme si pre vás takú veľmi výživnú tému, a to sú premeny v živote ženy. Keď sme sa aj tak chystali trošku na tento rozhovor, tak sme presne o tom uvažovali, že my ženy sme veľmi premenlivé stvorenia. Či už sa to týka nejakých kratších úsekov, ako tá naša cyklickosť každomesačná, ale aj tak životne je veľa takých dosť zásadných okamihov, takých akoby medzníkov. Či už je to prvá menštruácia, nejaký náš prvý vzťah, pôrod, materstvo, alebo neskôr menopauza, ktoré sú takými vážnymi zlomovými momentami. A si myslím, že je veľmi dôležité spoznať tieto svoje premeny, pretože spoznaním tých premien spoznávame sami seba, dokážeme sa možno vnímať láskavejšie, nečakať od seba stále také tie lineárne výkony, na ktoré je možno táto spoločnosť tak naučená, a možno viac si uvedomovať, ako sme spojené s tou prírodou, že dajme tomu v zime nebudú kvitnúť stromy a nikto to od nich neočakáva, tak možno, že aj my, keď sa naučíme, aké sú tie naše osobné premeny, tak keď aj tie osobné premeny prídu, tak si s nimi ľahšie poradíme. Budeme k sebe láskavejší, budeme mať možno taký väčší nadhľad. Čo povieš, Dani, ako to vidíš ty? Napriek tomu, že v tom poslednom období skutočne ten svet prešiel do takej zdanlivej linearity, tak tá premenlivosť je v podstate s nami stále na dennej báze, pretože premieňame sa aj počas dňa. Ráno máme viac energie, možno večer už jej cítime menej. My ženy sa premieňame aj počas mesiaca, tak ako sa premieňa tá luna v rámci toho nášho ženského menštruačného cyklu. Ale premieňame sa a cítime tú zmenu energii aj na tej ročnej báze. Naozaj, že na jar tá naša vnútorná energia je iná. Cítime skutočne možno po tej zime a tom oddychu, pokiaľ si ho doprajeme samozrejme, tak cítime ako, alebo minimálne môžeme vnímať, ako sa tá príroda prebúdza a že aj do nás to vlieva naozaj takú tú novú energiu a ako sa mení vlastne ten ročný cyklus tej prírody a toho, ako my pracujeme s tou energiou. A potom sú tu naozaj, tak ako si spomenula, aj také tie životné prechodové obdobia, ktorými prechádzame my ženy v rámci toho nášho života, ktoré opäť významne ovplyvňujú tú našu energiu, ten náš spôsob, akým, ako sa cítime a čo potrebujeme, tie naše potreby. Mm-hmm. Možno keby sme si to tak nejako trošku rozmenili na drobné, ako to teraz funguje v spoločnosti, lebo čo aj tak sledujem, neviem ako je to teraz, ale viem, že ešte keď my sme boli mladšie v takom tom veku dievčenskom, aj tá prvá menštruácia a tieto záležitosti, tak síce nám boli vysvetlené také biologické súvislosti, že neboli sme teda z toho nejaké úplne vydesené, ale zároveň som to vnímala ako niečo, čo sa bralo spoločensky také, že no, tak už ti to začalo, táto otrava, a teraz to bude bolieť. A tak sme nejako v tom boli zanechané, no tak sa s tým vysporiadaj, ako to zvládneš, tak to bude. A skôr to bolo vnímané v lepšom prípade neutrálne a v horšom tak dosť negatívne. Mm-hmm. Ako ty to vnímaš, že čo je vlastne napríklad ten zlomový okamih tej prvej menštruácie, ako to ovplyvňuje tie dievčatá? Mm-hmm. A z toho, čo si jej teraz povedala, mi úplne taká tá ťarcha prišla, ktorá častokrát možno sa práve pri tej prvej menštruácii tak vynárala nám, ženám, keď sme vlastne boli v tom období, že skutočne je to niečo, čo bude nás prevádzať, bude to bolieť a teraz sme v niečom naozaj také zaciklené a je to, nevieme to nejakým spôsobom ovplyvniť, hej? Že padla na nás tá ťažoba, čo teraz s tým.
A možno ono to súvisí najmä skutočne s takým tým rýchlým prežívaním a tým nevytvorením si priestoru alebo takého vedomého priestoru zastavenia sa a vnímania toho, čo sa vlastne deje v tom danom živote, v tej danej situácii, napríklad tomu dievčatku, keď prechádza z toho obdobia tej dievčenskosti do toho ženstva práve tým, že dostane tú prvú menštruáciu a to telo takto dáva signál, že niečo je už iné. A naozaj kedysi myslím, že aj tým, ako sme boli, alebo tí naši predkovia boli viac napojení na tú prírodu a vnímali tie prírodné cykly, tak v tej komunite sa viacej udržiavala taká tá pozornosť aj na tie prechodové obdobia. A to nie len u žien, ale aj u mužov. A teraz to tak ako tým rýchlym životným štýlom vymizlo. Nemáme čas sa ani len zastaviť a nejak prehodnotiť, nedaj Bože sa obrátiť, otočiť a pozrieť sa na tú cestu, čo sme prešli. V poslednej dobe si však myslím, že mnoho ľudí začína opätovne cítiť tú potrebu znova sa vrátiť k takému vedomejšiemu prežívaniu týchto dôležitých životných etap alebo životných období. A zvlášť povedzme napríklad tým, že ja sa venujem tej ženskej cyklickosti, pracujem s tou témou, tak vnímam, že aj tie ženy cítia tú potrebu jednak pre seba a možno aj pre tie svoje céry. Práve v tomto zlomovom období, keď to dievčatko sa mení na tú ženu, jej vytvoriť ten priestor oslavy, uctenia si, dania pozornosti tej zmene, ktorá sa tomu dievčatku udeje. A čo je tam ešte dôležité, naozaj čo súvisí s tým prechodom, je takéto obzretie sa, uvedomenie si, akú cestu som prešla, čo tam možno zanechávam a zároveň, čo ma čaká v tom ďalšom období, ktoré prichádza. A tam je, v tomto je podľa mňa veľmi dôležitá práve tá oslava alebo to vedomé zastavenie možno v komunite práve tých žien alebo priestoru tých ľudí, ktorí v tom životnom období už sú, ktorí tam môžu dať tú svoju jedinečnú skúsenosť, pozbudiť napríklad aj to dievčatko, povedzme v priestore nejakých žien zrelých, ktoré povedzme tú menštruáciu už majú, privítať ju do toho medzi tie zrelé ženy alebo medzi tie plodné ženy a zároveň jej tam dať alebo otvoriť, ukázať jej tie dary a všetky tie možnosti a to všetko, o čo sa práve cez tie skúsenosti tých žien môže oprieť v tom období, ktoré ju čaká. Možno práve v tých situáciách, keď sa nebude cítiť celkom dobre, keď sa bude možno strácať v tom, kde sa nachádza a práve cez takéto vedomé zastavenia si vždycky môže spomenúť a možno nájsť aj tú podporu potom práve v tom priestore tých žien, ktoré ju sprevádzali napríklad týmto obdobím a obrátiť sa o tú podporu, o tú radu a o ten pohľad napríklad na niečo, čo sa v živote tej ženy tam deje. Takže to vedomé zastavenie, tá úcta, tá pozornosť, to privítanie, tá oslava vytvára potom z takýchto tých období naozaj také tie čriepky v tom našom živote, ktoré veľmi rýchlo vieme vytiahnuť práve v tom, že strácajú takú tú jednoliatosť tých denných bežných dní, ale majú v sebe naozaj tú farebnosť niečoho jedinečného. Uh-huh. Mne sa, Dani, veľmi páčilo, čo si hovorila o tom zastavení sa a presne to vnímam, akože pomaličky už sa to mení, už a ja som si všimla, že už mnohé ženy to chcú mať inak a chcú to pre svoje dcery inak, než možno oni to mali v živote, lebo naozaj my sme sa aj rozprávali o tom, že koľko vecí sme sa učili v škole, učili sme sa všetké hyperboly, paraboly a iné veci. Ale ako prechádzať tými kľúčovými obdobiami v živote, vlastne to sme sa nenaučili. Do toho ako keby ostávame veľakrát také hodené do vody a neviem presne, že čím to je, ale veľakrát mám pocit, že tieto kľúčové okamihy prebiehajú až ako keby tak skryte, takže pomôž si ako vieš v podstate. Možno, že sú tam aj nejaké formy
pomoci, ale niekedy tá pomoc je až taká skôr kontraproduktívna, by som povedala, najmä keď sú také tie, poviem ako príklad, takéto ranné materstvo. Na jednej strane buď teda sa to môže skončiť tak, že je ten novorodenček a že babetko sa narodí, alebo tak, že babetko teda sa nenarodí a skončí sa to potratom. V jednom prípade je to taká celá nejaká zvláštne tabuizovaná téma, že len to teda nehovor do toho tretieho mesiaca a akože aby sa o tom nevedelo, aby sa to neriešilo a tak. A tá spoločnosť je tak zvláštne nastavená, že aby sa tá dvojica nejako tak otrpela sama vlastne. A tiež v podstate pri tom iba skrývam ako keby nejakú časť toho života, kde potom veľakrát ľudia môžu myslieť, že na to naozaj sú sami a že to sa stalo im a potom vlastne zistia, že to stalo každej druhej. Čo je akože realita a zrazu tá spolupatričnosť je úplne iná. Alebo potom je tam tá realita toho ranného materstva v tom, že teda dieťatko sa narodilo a aj pre tú ženu je to vlastne úplne obrovská zmena, s ktorou sa musí nejako vysporiadať, ako si to spomínala aj ty, že nerodí sa iba to dieťa, rodí sa vlastne matka. A tá pomoc niekedy vyzerá skôr tak, že je to kvantum všetkých nevyžiadaných rád, ktoré skôr vzbudzujú pochybnosti v tej žene o tom, že či je kompetentná vlastne. Čiže skúsme sa možno pozrieť na to, ako by to mohlo byť inak. Že čo by mohlo možno sa na tom našom nastavení zmeniť. Ja už tiež vnímam, ako si ty hovoril, že pomaličky už sa to mení, už sa začína niečo iné, už aj tie ženy si pýtajú pre seba niečo iné, tak možno, že pre tie z nás, pre ktoré ešte toto nové, ale cítia tam tú túžbu srdca, že niečo majú pocit, že na tom to nie je v poriadku, jak to funguje, tak aké sú tie možnosti vlastne, ktoré máme? A ako si toto rozprávala, tak mi tam úplne nabehlo také to, že naozaj pri tých prechodových obdobiach a častokrát, keď sú to situácie, ktoré možno súvisia aj s nejakou zraniteľnosťou, tak je to také, že len o tom nikomu nehovor. Lebo tam z toho vlastne vylieza tá zraniteľnosť a to je také, že svet nechce vidieť tvoju zraniteľnosť. Hej? Taký ten vzorec. A pritom to práve tá zraniteľnosť nás otvára do úplne iných takých tých možností, potom aj prijatia jednak seba, ale zároveň aj druhých, pretože každý z nás prechádza samozrejme, tak ako si povedala, vlastne nejakými tými zmenami alebo aj rôznymi obdobiami a necítime sa vždycky iba príjemne. Ja vnímam, že tak ako som spomenula s tými jednotlivými prechodovými obdobiami alebo tou potrebou toho takého zastavenia, je dôležitá vec aj uvedomiť si a súvisí to práve s tým, že si vytvorím na to ten priestor a čas, uvedomiť si, že čo ja tu a teraz potrebujem, čo je to, čo do toho ďalšieho života si, ako, čo mi prichádza vlastne s tým životným obdobím, ktoré momentálne teraz je predo mnou. U nás žien sú tie zlomové prechodové obdobia naozaj spojené s krvou. Od tej prvej menštruácie, cez možno to prvé milovanie, cez pôrod a zároveň aj cez obdobie menopauzy, kedy zase tá krv ale už odchádza. Čiže je to naozaj taká červená niť, ktorá sa vynie tým našim životom a vlastne ukazuje nám práve nás cez možno to spojenie tej ženy s tou krvou, naozaj upriamuje na takéto prelomové obdobia v živote ženy. A či je to tá prvá menštruácia a otvorenie toho ženského sveta tým malým dievčatkám a ukázanie možno aj alebo
zasvetenie ich možno do takých tých mystérií toho ženského sveta aj s tou ženskou premenlivosťou, s jednotlivými fázami ženského cyklu, pretože keď boli malé dievčatka, tak mali stále veľa tej energie, proste fungovali úplne inak. A nie náhodou verím tomu, že práve v období, kedy dievčatka sa menia na tie ženy a dochádza k prvej menštruácii, tak žľaza s vnútorným vylúčovaním, ktorá súvisí s našim menštruačným cyklom, a to je hypotalamus, práve v tomto období produkuje najviac tých hormónov, má najvyššiu hladinu, ako keby to súviselo s tou zrelosťou, s tým najvyšším potenciálom, ktorý vlastne vtedy prichádza, a postupne vlastne tá hladina tých hormónov pomaličky vlastne počas toho života klesá. Takže to je skutočne o tej potrebe a o tom poznaní toho, do čoho vlastne prechádzam. Porozumenie toho, čo sa vlastne v tom mojom živote deje. A toto isté v podstate sa deje aj pri pôrode napríklad, pretože keď žena porodí dieťa, tak sa stáva matkou, ale nenarodí sa iba to dieťa, ale naozaj narodí sa aj mama. A hoď ten okamih zrodenia tej mamy je krátky, tak ten proces ukotvenia sa v tom archetype možno tej matky alebo v tom, čo to znamená byť matkou, je oveľa dlhší proces a my znova potrebujeme nájsť možno alebo prispôsobiť ten svoj život tým zmenám, ktoré tým, že sme sa stali matkou, čo to vlastne do toho nášho života prinieslo. A opäť bývajú aj také tie predpôrodné rituály, ktoré ženy si častokrát doprajú ako ten vedomý priestor tej prípravy na to materstvo, nie len z pohľadu fyzického tela, ale možno aj z pohľadu toho nastavenia toho, čo ma vlastne čaká. Vypočuť si príbehy tých žien, ktoré sa už opäť stali tými matkami, počúvať to, čo to so sebou prináša, naozaj si to možno uvedomiť, že zrazu tá plná pozornosť alebo tie potreby možno niekoho iného budú dôležitejšie ako tie moje, a že z nejakého obdobia takého archetypálneho tej panny, v ktorej sme boli, sa dostávame do toho archetypálneho životného obdobia matky a čo to vlastne zo sebou prináša. A vnímať to možno aj v tom čase, keď tie ženy bývajú unavené na začiatku a zvykajú si na ten nový režim, aj to telo si potrebuje zvyknúť, aj ten celý náš život vlastne si tak nejak meníme, tak vnímať cez tie svoje potreby, čo teraz ja vlastne potrebujem vyživiť. A možno naozaj cez tie skúsenosti tých žien si tam uvedomiť, že je v poriadku. Opäť tam je zraniteľnosť, že sa cítim unavená. Je v poriadku, že sa cítim možno, že to materstvo nezvládam tak, ako som mala predstavy, alebo ako mi niekto hovorí, že by to malo byť. A prijať, že tie veci robím proste najlepšie, ako viem, ale zároveň mám ten priestor, kde sa môžem obrátiť o tú podporu, o tú radu, o to spočinutie, o takú tú, toto vyživenie sa. Mhm. Ja tam veľakrát vnímam aj to, že to okolie tej ženy, že možno na jednej strane je tam vlastne tá žena, ktorá presne ako si popísala, že je veľmi dôležité, aby si uvedomila tie svoje potreby. Aj keď veľakrát si myslím, že tým, že nevieme presne, že čo sa to deje a nie sme na to pripravené, tak v rôznych týchto situáciách sa môžeme začať aj topiť. A potom je tam to okolie, ale zase môžeme si priznať aj to, že to je v poriadku, možno, že na chvíľku sa do toho tak ponoriť a že nevieme, a priznať si aj to, že nevieme, aj tú zraniteľnosť, to si inak veľmi pekne povedala, že pripustiť tú zraniteľnosť, pretože mám pocit, že vlastne tá spoločnosť je tak nastavená, že toto tak nejako úplne nepripúšťa, neakceptuje zlyhania, neakceptuje nejakú zraniteľnosť, to, čo sa prezentuje na vonok, to sa má prezentovať to, aký sme šťastní, spokojní, vyrovnaní, úspešní. A to ostatné sa má riešiť nejak tak akože potichu. Ale pritom je to taký paradox, lebo vlastne patrí to k životu, patrí aj ten tieň k tomu životu. A vlastne keď my ho priznáme, my ho nejak tak uznáme, tak v tom môže byť obrovská sila. A aj obrovský ako keby potenciál ho zvládnuť
možno že jemnejšie, ľahšie a aj získať tú podporu zvonka. No a pritom ako v podstate je tam tá úloha ešte tej spoločnosti alebo toho okolia tej ženy, tak ja som aj tak rozmýšľala, že čo je tým spôsobom, ako optimálne tú ženu v našom okolí podporiť, keď ona prechádza tou premenou, a že čo vlastne by jej najviac pomohlo. Ja sa priznám, že vo svojom živote vlastne už som sa stretla s viacerými takými situáciami a keď sa tak ako spomínam, tak niekedy som teda zareagovala, že fajn, že potom som bola so sebou spokojná, že naozaj som tej žene venovala pozornosť a podporu, akú si zaslúžila. Ale niekedy som sa sama čudovala, že zo mňa vylietajú všelijaké podivné automatické vety, ktoré naozaj by som nebola rada, keby som ich počula v takej chvíli. Ja si myslím, že veľakrát, keď aj ako tá podpora tej ženy si nedáme tú chvíľu na to zvedomenie sa, ako nemám rada to slovo, ale nejako zo mňa vyletelo teraz. Tú chvíľu na to, že čo vlastne hovorím, v akej chvíli a komu zastaviť sa a namiesto nejakých nevyžiadaných rád alebo nejakých svojich skúseností, ktoré môžu byť ale úplne o niečom inom, sa zastaviť a spýtať sa, že ako sa cítiš? Že čo teraz potrebuješ? Ako ti môžem pomôcť? Že vidieť v tom tú ženu a niekedy mám pocit, že úplne tou najväčšou pomocou, ktorú môžeme poskytnúť človeku v takejto situácii, je taká tá pozornosť, že vidím ťa a verím ti, že to zvládneš. Súhlasím s tebou, pretože a opäť je to možno o tom výkone a o tom nastavení, že máme pocit, že pomáhame iba vtedy, keď niečo robíme. Keď ako nejakou aktivitou tým druhým proste pomáhame. Ale častokrát možno najväčšou pomocou môže byť, keď iba sme. Mm-hmm. Iba sme a vlastne držíme priestor pre toho človeka presne v tom, čo si povedala. Aby bol videný, aby bol počutý a venujeme mu plnú pozornosť. Aby on mohol si prejsť nejakým procesom, ktorý práve teraz potrebuje. A naozaj z našej strany to nemusí znamenať vôbec žiadnu aktivitu, že častokrát tá naša nečinnosť alebo to len držanie toho priestoru, zdanlivá nečinnosť, držanie priestoru môže byť tou najväčšou pomocou, ktorú ten človek v danom okamihu potrebuje. A zároveň tam, ja totiž to, keď som robila teraz v banke, tak som pracovala na oddelení, ktoré riešilo klientov v ťažkej životnej situácii. A samozrejme, keď prídeš za človekom, ktorý je v ťažkej životnej situácii, tak taký ten komplex, alebo tá potreba pomáhať, hej, ten zachraňovací, taký ten mód sa vo mne okamžite tak nejak zdvihol. A po niekoľkých rokoch, čo som robila túto prácu, som pochopila, že ja keď pomáham tým ľuďom a sprevádzam ich možno nad rámec toho, na čo sú oni v tom okamihu pripravení, že to ako keby odkráčam za nich, tak vlastne ja im beriem ich vlastnú silu. Pretože oni ten svoj vnútorný potenciál, ktorý v sebe majú a tie skúšky a tie výzvy a tie situácie, ktoré prichádzajú do života, prichádzajú naozaj ako ten priestor, kde my môžeme tú našu vnútornú silu opäť používať na riešenie toho. Ale pokiaľ tam niekto do toho zvonka vstúpi a urobí to za mňa, tak ja vlastne nemám tú možnosť, ten priestor a nemám vlastne tú príležitosť ten svoj potenciál vnútorný rozvinúť. Čiže to je presne to, že častokrát tým našim držaním toho priestoru a len tou vedomou pozornosťou na toho človeka a na to, čo sa mu deje, tak dokážeme byť pre neho skutočne väčším prínosom v danej situácii. A napriek tomu, že nás to ťahá skutočne možno veľakrát do tých nevyžiadaných rád a do takej tej pomoci a zachraňovania, tak uvedomenie si toho, že
ja tým, že mu dám ten priestor, tak zároveň mu umožním, aby naozaj prešiel cez to a vyrástol. Hej. Nemyslím teraz na nejaké úplne ako nejaké totálne, povedzme, také neštandardné situácie alebo také na tom spektru, úplne také tie mantinelové, ako zachrániť život alebo takto, ale naozaj, keď prechádzajú tí ľudia rôznymi takými situáciami v tom živote, kde musia načrieť do toho vnútra, tak aj toto môže byť forma podpory. Mm-hmm. Ja si myslím, že práve v týchto veľkých premenách, ako keby veľkých tých, alebo to sú, na jednej strane to môžu byť krásne, ale aj veľmi záťažové situácie. A si myslím, že práve v týchto obdobiach je ako keby vždycky tá možnosť toho, že sa aktivuje nejaká tá časť osobnosti, ktorá je úplne nová, nepoužívaná, je v nej úžasný potenciál, je to ako keby nový rozmer, do ktorého sa dokáže tá osobnosť rozvinúť. A mne to pripomína aj takú tú známu, to známe prirovnanie, že keď sa rodí vlastne motýl z larvy, že on musí sa sám ako keby nejako dostať z tej kukly a keď by sme nejako narezali tú kuklu, tak vlastne on tie krídelka by mu nespevnili a mal by ich také mäkké a nevedel by lietať. On sa vlastne potrebuje vlastnými silami z tej kukly dostať. Čiže veľakrát je to o tom nie možno, že snažiť sa nejako urýchliť ten proces a žiadať potom človeku, aby sa už dal do poriadku, aby sa už upratal, aby bol taký ako predtým, aby to samozrejme bolo akože pohodlnejšie, lebo aj možno, že tráviť čas s človekom, ktorý je momentálne akože na častice a musí sa znova nejako preskladať, ako môže nám to byť nepohodlné, ale na druhej strane on práve ten čas potrebuje na to, aby sa dokázal preskladať, aby dokázal sa transformovať na toho motýla a objavil tú silu toho, čo sa skrýva v tej príležitosti, v tej premene. Častokrát do tohto mám pocit, že dávame veľa tých svojich očakávaní, ako by niečo malo prebiehať, koľko by to malo trvať. To je, my sme sa vlastne rozprávali aj o tom porovnávaní sa a o tom s takomto súťažení a súperení, ktoré tiež tak nejak v tomto našom svete teraz hodne je. A to, že je to prirodzené naozaj tým, že od malička ešte sme v brúšku a už nás porovnávajú s nejakými tabuľkami, koľko by mala merať nejaká časť nášho tela, keď sa narodíme, hneď nás merajú, či máme všetko tak, ako má byť. Zase nás stále, proste od toho ešte, jak sa len vyvíjame v tom brúšku, sme stále porovnávaní vlastne s niečím, čo je tá norma, čo je to, čo je ako normálne. Hej? Takže je úplne prirodzené, že sklzneme možno do tohto presvedčenia, že niečo by naozaj nejak malo byť, alebo že toto je to normálne a všetko okolo toho je vlastne mimo toho štandardu a nie si OK. Hej? Ale tak to nie je, pretože naozaj každý máme ten jedinečný spôsob a jedinečnú tú skúsenosť, ako tie veci prežívame, ako prichádzajú do nášho života, ako sa vieme s nimi vysporiadať a nedá sa povedať, čo je málo, čo je veľa. Dôležité je samozrejme to, aby ten človek nesklzol potom príliš už do toho takého modu obete, aby sa tam v tom nerochnil ako keby príliš, pretože to už je niečo, čo ti naozaj uberá tú silu, aby si sa pohynala ďalej a nie zotrvávala na tom mieste, ale ten proces je skutočne individuálny a nedá sa povedať, takto by to malo byť. Hej, že takto je to dobré a takto to už nie je dobré. Mňa ešte napadlo pri tých životných premenách, my sme ešte nespomenuli možno jedno veľmi dôležité životné obdobie a premenu, prechodové obdobie v živote ženy a to je menopauza. A to je tiež obdobie, o ktorom sa príliš nehovorí a je takisto zabalené možno v rúšku takých tých väčšinou len negatívnych presvedčení alebo takých tých negatívnych pocitov, ktoré toto obdobie vlastne sprevádzajú. Tie ženy opäť o tom nehovoria, že som v menopauze, prechádzam to menopauzu, opäť je to niečo, čo sa tak drží pod tou pokličkou, napriek tomu, že v
tomto životnom období ženy skutočne môžu prechádzať aj na úrovni fyzického tela, ale aj na zároveň na úrovni tej psychiky skutočne mnohými premenami, ktoré súvisia s tým, čo sa im deje v živote. Deti v tomto čase vylietajú z hniezda, častokrát končia v práci, pretože odchádzajú do dôchodku. Mnohokrát aj tie vzťahy s partnerom sú tak naštrbené, alebo už nie sú to, čo to bolo samozrejme počas toho manželstva, povedzme niekedy na začiatku, mohol sa tam vytvoriť skutočne nejaký taký emocionálna bariéra. A zrazu prichádza obdobie, kedy z toho, ako tá žena venovala pozornosť všetkému tomu naokolo, tak cez to telo ju to opäť vracia k sebe a vyliezajú v tomto období skutočne rôzne tie nespracované veci v živote tej ženy a môže to skutočne potom prerastať do rôznych pocitov, že niečo so mnou nie je v poriadku, do rôznych depresí. A práve v súvislosti s tým, že tá žena môže mať pocit, že iba jej sa takéto niečo deje, že ona nie je v poriadku. Ja som veľmi vďačná, že mám tú možnosť práve v tomto období pripravovať, možno by som to mohla spomenúť. Kľudne spomeň. Kongres o menopauze, ktorý bude prebiehať v novembri, od 9. do 15. novembra, bude to online verzia kongresu, kde spovedáme ženy, ktoré tou menopauzou už prešli, alebo ňou prechádzajú, alebo ženy, ktoré pracujú práve s tým, so ženami, ktoré sú v tomto životnom období a ako počúvam tie ich príbehy, to je presne to, že počúvam príbehy žien, ktoré už tam sú. A ja sa zrazu sama na to obdobie, mám 43 rokov a cítim, že už hľadím na to obdobie tej menopauzy, lebo ono tiež to trvá nejaký čas, nie je to jeden deň, jeden mesiac. Tak vnímam nielen to, čo sa dozviem na tom internete, všetky tie odrážky toho, aké rôzne negatívne prejavy zo sebou menopauza prináša, ale naopak vnímam aj rôzne tie dary a tie klenoty, ktoré vlastne toto životné obdobie ženám prináša. A je to práve vďaka tým zdieľaným príbehom a tým, že počúvam to, vnímam to a musím povedať, že z toho miesta ženy, kde som, sa na toto obdobie už naozaj veľmi teším. A nech mi do toho batôžka zabalí tá menopauza, čokoľvek, možno aj na tej úrovni toho tela, tak každopádne na tie príležitosti a na tie nové pohľady, na tú zrelosť, ktorá tam prichádza, sa skutočne už teraz veľmi teším. A je to práve vďaka tomu poznaniu. A to je presne o tom. Pozrieť sa, zastaviť sa, uvedomiť si, čo súvisí s tým, do čoho prechádzam, čo tam viem nájsť, o čo sa viem oprieť. Tak ako v tom našom ženskom cykle, keď sa premieňame, to poznanie tej ženskej cyklickosti a toho, o čo sa viem v tej jednotlivej fáze oprieť, o ktoré kvality. Rovnako tak ako poznanie vlastne toho nášho ročného cyklu, o čo sa tam viem oprieť, kedy viem zbierať to ovocie, kedy viem zasiať, kedy viem sa starať o to. Proste vždycky je to o tom vytiahnuť tú kvalitu, ktorá je naozaj v tom danom období či života, či ročného obdobia, či toho mesiaca, proste tou kotvou, tým kľúčom, ktorým vlastne viem otvoriť tie dvere a prejsť nimi v ľahkosti. Áno, a možno, že tak pochopiť, že každé, ako to každé ročné obdobie má niečo do seba, tak aj každé to obdobie v tom živote ženy má nejaké špeciálne dary. Ty si tak povedala, že klenoty. A mne hneď prišla taká veta, že korunovačné klenoty pre kráľovnú, lebo to je aj obdobie tej kráľovnej vlastne. Áno, menopauza. Takéto uvedomenie si, že proste to nie je znamenie, že žena je na odpis a že starne, ale že vlastne úplne nová etapa sa tým začína. Že zase je to priestor pre niečo úplne iné. Pretože práve s tou menopauzou vnímam z tých rozhovorov so ženami, prichádza ten nadhľad. A zároveň s uvedomením si toho, že možno už nemám toľko tých síl, tak prichádza aj taká tá selekcia, alebo možno, že dávam väčšiu pozornosť tomu, do čoho venujem tú svoju energiu, ten svoj čas, tie komodity, s ktorými ja viem naozaj pracovať.
A vlastne prichádza s tým skutočne taká tá ženská zrelosť a tá ženská múdrosť práve cez tie skúsenosti, ktorými tá žena cez to životné obdobie si prešla alebo cez ten svoj život prešla a dokáže úplne s ním. A zároveň tým, že už má nejakú tú cestu za sebou, tak vie už skutočne veľmi jasne pomenovať to, s čím ladí, čo chce, aby bolo v tom jej živote. A zároveň veľmi jasne pomenovať aj to, čo už nechce, aby bolo v tom živote. Uvoľniť to z toho svojho života v takej tej väčšej ľahkosti, pretože si uvedomuje už možno aj takú tú pominuteľnosť, alebo lebo prirodzene vstupujeme do tej druhej polovice života a možno tam začneme viac vnímať ten limitovaný čas, ktorý nám ešte zostáva. To, čo v tej 20-ke a 30-ke bolo pre nás také nedosiahnuteľné, tak zrazu s tým vekom 45, 50, 55 už si uvedomujeme, že toho času, že sa kráti. Hej. Vnímame to možno aj cez tú smrť, ktorá prichádza v podobách našich rodičov alebo nejakých blízkych cez rôzne ochorenia a tak ďalej. A viacej nám vstupuje takto do života, tak naozaj máme možno tú potrebu už sa na nič nehrať, ale byť tou, ktorou naozaj som. Hľadať tú svoju pravú podstatu a realizovať sa v tom, čo mi robí radosť. Mm-hmm. Ja to aj tak vnímam, ale by som si prijala, aby tie premeny, ktoré proste oni prichádzajú, to sa tomu nedá vyhnúť, a ktoré prichádzajú a keď zaklopú na tie dvere, tak aby v nás možno, že nebol taký ten naučený v niektorých prípadoch odpor. Aj keď je logické, že vlastne veciam, ktoré sú možno nepríjemné, nejako nepohodlné, možno spojené s nejakou bolesťou, tak nechce sa nám do nich. Sú to také balíčky, ktoré by sme najradšej vrátili. Ale vo všetkých tých balíčkoch sú vlastne nejaké tie dary. Že vlastne, ja som si tiež za posledný rok uvedomila dosť intenzívne, že dokonca aj proste v takej veci, ako je smrť blízkeho človeka, že dokonca aj v tom sú nejaké dary a nejaký posun. Aj keď proste je to niečo, na čo človek nikdy nie je pripravený, nikdy nemá chuť to zažiť, ale keď už to príde, tak si skúsme z toho ten dar nejako zobrať alebo niekde ho tam skúsiť identifikovať. Lebo má to vlastne, každá tá vec má aj ten svoj svetlý potenciál. Mm-hmm. Presne ako vravíš, tá premenlivosť na akejkoľvek úrovni tu je, bez ohľadu na to, či o nej vieme, nevieme, či si ju pripustíme, nepripustíme. Ona s nami proste pracuje. Tak ako tá ženská premenlivosť, či o tej svojej premenlivosti a tých fázach cyklu vieme alebo nevieme, tá naša energia sa počas toho mesiaca premieňa. A len vďaka tomu poznaniu, pochopeniu, prijatiu a hľadaniu tých možností alebo opäť tých kľúčov, cez čo ktoré nám umožňujú prechádzať tými jednotlivými či už fázami alebo životnými obdobiami, a poznaním vlastne toho, o čo sa tam viem oprieť, to je ten spôsob, akým to dokážeme vlastne v tom živote naozaj prechádzať bez toho takého boja, pnutia a bez takého naozaj nejakého vnútorného tlaku alebo stresu, frustrácie, čokoľvek, čo so sebou prináša to, keď máme tie očakávania, ako by to malo byť, a ono to tak nie je. Mnoho žien naozaj, mám tú skúsenosť, že by najradšej fungovali v energii dynamickej fázy, pretože tá je proste výkonná, sme v akcii, sme naladené, dobre psychicky, fyzicky, proste máme kopec energie, prináša zo sebou síce netrpezlivosť, máme pocit, že ľudia ešte pomaly dýchajú oproti nám, ale toto všetko je naozaj taká tá kvalita tej fázy, ktorá má nejaký ten účel, má naozaj niečo, čo nám do života prináša, ale keby sme takto fungovali celý mesiac, tak by sme sa ochudobnili o tú empatiu, ktorú teda prináša ovulačná fáza, schopnosť komunikácie, porozumenia, počúvania druhých. Ochudobnili by sme sa o tú intuíciu, o tie vhľady, o tú kreativitu, ktorú prináša predmenštruačná fáza. A ochudobnili by sme sa aj o tú schopnosť
vidieť do podstaty veci, do tej hĺbky, spojiť sa s tým skutočným našim vnútorným ja, ktoré prináša menštruačná fáza. Tá schopnosť rozhodnúť sa, čo do môjho života patrí a čo nie, v tej plnej pravdivosti. Toto by sme v tom nastavení dynamickej fáze neboli schopné dať. Čiže naozaj tak, ako každá z tých fáz ženského cyklu má tú svoju jedinečnosť a naozaj tie dary. A ja by som si zo srdca želala, aby skutočne ženy vnímali ten menštruačný cyklus ako naozaj taký možno spôsob také osobného rozvoja pre ženy, pretože skutočne cez ten dokážeme tie jednotlivé a cez tie kvality, ktoré tam máme, dokážeme naozaj posúvať ten svoj život a rozvinúť ho úplne do takých farieb dúhy, ktoré možno si ani nevieme predstaviť, že aké to je. Ja sama na sebe to vnímam, ako mne poznanie ženskej cyklickosti rozvinulo tú moju osobnosť ako takú. A je to aj v tých ženských premenách, že keď si uvedomíme, čo každé to životné obdobie prináša do toho života, o čo nás obohacuje a vedome prejdeme do toho, vytvoríme si ten priestor v naozaj, a to už je jedno, či samé, alebo v nejakom intimnom prostredí, len s nejakou ženou, ktorá nás tým prevedie. Môže to byť aj kamarátka, alebo môže to byť v nejakej väčšej skupine žien, akokoľvek to je, ale že pochopiť, porozumieť a tešiť sa vlastne na to, čo tam zo sebou to prináša. Mm-hmm. A dopriať si možno ten priestor, ako sme sa rozprávali na to zastavenie, na to preskúmať tie svoje potreby a na to, že keď tá moja potreba je aj otvoriť sa, možno v tej zraniteľnosti, otvoriť sa tej podpore zvonka, tak si dokázať dovoliť prijať aj tú podporu. Mm-hmm. Či už to bude nejaký ženský kruh, alebo to bude naozaj nejaký kruh podobne naladených kamarátiek, alebo to bude možno, že nejaký kurz, seminár. Mm-hmm. Tak jednoducho hľadať tie možnosti pre seba, ktoré to je v tejto chvíli tá moja duša po nich volá. A možno začať meniť ten program, že musím to zvládnuť sama. Mm-hmm. Pretože to nemusím zvládnuť sama. Pretože je vždycky okolo mňa ten priestor nejakých ľudí, s ktorými sa môžem o to podeliť, ktorí sú tam, aby mi držali ten priestor možno len v tej tichosti, alebo naopak, pokiaľ cítim potrebu tej nejakej rady alebo podpory, tak si o ňu požiadať a prejsť vlastne cez to obdobie spôsobom, ktoré je pre mňa to najlepšie, alebo tak, ako cítim, že takto to ja potrebujem. Naozaj hovorí sa, že žena je taký ten tvor, že nevie, čo chce a nie je spokojná, kým to nedosiahne. A toto je možno naozaj také to, že my častokrát, tým, že sme zavalené tými úlohami, povinnosťami, ten to-do list, ktorý proste máme a zastrešujeme kopec tých vecí, tak sa naozaj často stratíme v tom, že čo vlastne v tom danom okamihu je pre nás dôležité. Lebo tie potreby tých druhých ľudí nás dáme pred tie naše vlastné, alebo vnímame ich silnejšie ako to, čo potrebujeme my, že sa v tom niekde tam stratíme, zaciklíme. A potom tá cesta hľadania a navracania sa v samej sebe môže byť skutočne cez to vytvorenie si toho času. A ešte jedna dôležitá vec, ktorú vnímam, ktorá súvisí s týmito zastaveniami a s týmito prechodovými obdobiami, je aj to obzretie sa a precítenie vďaky. Mm-hmm. Tá vďačnosť za to, čo sme prešli, ako sme prešli, čo sme sa naučili, čo nám to do života prinieslo, o čo sme opäť farebnejší, o ktoré skúsenosti sme múdrejší, čo všetko vlastne nás nejakým spôsobom vplývalo na to, akým sme dnes, kým sme vlastne dnes, tak za to všetko, a nech to bola akákoľvek skúsenosť, každá skúsenosť nás nejak pretvára, tak za to všetko naozaj poďakovať. Z toho miesta, že tie skúsenosti tu prišli preto, aby sme naozaj my vedeli vytiahnuť to, čo sme sa bavili, ten náš vnútorný potenciál. Mm-hmm.
daní. Keď niekto rezonuje s týmto, čo sme sa, o čom sme sa dneska rozprávali, a keď niekto si teba vie predstaviť ako takú svoju podporu a sprievodkyňu v tomto cyklicko-žensko-premenlivom svete, tak aké má možnosti? Ako sa vie nejak tak s tebou spojiť? Alebo že čo vieš ponúknuť? Akú formu tej podpory? Ako som spomínala, tak sprevádzam ženy svetom ženskej cyklickosti. Jednak cez rôzne semináre, prednášky, ale aj individuálne konzultácie, pokiaľ majú ženy častokrát potrebu zdieľať ten svoj ženský cyklus a možno nejaké starosti, alebo proste to, ak tam majú nejaké problémy a chcú to ako individuálne skonzultovať, tak aj individuálne konzultácie. Ale vytvorila som s českou cyklickou lektorkou československý online program Kráľovnou svojej premenlivosti. A to je tiež veľmi zaujímavé, že k tomu ma viedla naozaj opäť taká zaujímavá cesta, pretože tento program vznikol v čase prvej vlny korony, keď všetko bolo zatvorené, mnohým sa rúcali ich predstavy a plány o tom, ako budú fungovať. Ja som tiež vstupovala do tohto roku s úplne inou predstavou toho, čo by som chcela. A zrazu všade okolo mňa boli tie slova, keď nemôžeš ísť von, tak ho dovnútra. A ono mi to tak naozaj, tým, že sa mi rozpadla tá moja predstava o tom, čo a akým spôsobom chcem tie veci robiť, tak som hľadala, že ako inak vlastne ja viem naplňať ten svoj zámer, ktorý som si dala. Že predsa k tomu môjmu zámeru nemôže viesť iba jedna cesta. A to je možno dôležité aj povedať, že my máme častokrát ten zámer a zároveň máme jasnú predstavu o tom, ako by sme sa mali k tomu nášmu cieľu dostať. Ale veľakrát je to o tom, že to nie je jediná cesta a že to naše ego nás niekde vedie, ale to neznamená, že iba takto a nejak inak. A skutočne tak, ako sa, ja vravím, že hrám s tým menštruačným cyklom a skúšam si v tých jednotlivých fázach, ako to viem uchopiť, cez ktorú kvalitu viem niečo zrealizovať, tak som si povedala, tak poď do toho rovnako, tak hľadaj tie možnosti, keď si teraz zavretá doma, ako ty vieš sprostredkovať, ako vieš robiť to, čo, kde ťa volá tá duša, ako vieš tým ženám odovzdať tie informácie o tom ženskom cykle. Napriek tomu, že si zavretá doma. A naozaj vtedy tam vznikla tá myšlienka, veď tie niekoľkoročné skúsenosti môžem pretaviť do niečoho v tom online svete, vytvoriť ten online program, ktorý už dlho bol v tom šuflíku, na to nemám teraz čas. Tak teraz som zrazu ten čas mala a povedala som si, že kedy inokedy, keď nie teraz. Ale zároveň som tam cítila ešte jednu veľmi dôležitú vec, ktorá opäť možno súvisí tak silno aj s tým našim ženským svetom. Že toto je vec, ktorá, ak to chcem spraviť naozaj tým spôsobom, aby tam bolo obsiahnuté všetko to, čo považujem za dôležité a zároveň to malo tak čo najväčší presah do životov tých žien, že je to niečo, čo mňa samú nejakým spôsobom presahuje a nedokážem to spraviť sama. A ja sa veľmi rada družím, veľmi rada spolupracujem a preto som si prizvala do tohto projektu českú cyklickú lektorku, o ktorej som vedela, že hoc každá, ako keby robíme zdanlivo to isté, tú cyklickosť, tak ju robíme vlastne každá takým svojím spôsobom a dokážeme potom priniesť aj do tohto projektu takú tú jedinečnosť spojenia dvoch svetov. Takže v tom si myslím, že je tá hodnota potom tých vecí, keď naozaj sa prepájame navzájom a keď vytvárame niečo, čo nás samých v tom našom živote proste presahuje, pretože vieme do toho pridať naozaj iba ten jeden čriepok do celej tej mozaiky. Takže aj tento náš online program, ktorý začíname práve teraz 5.10. a je to 13-týždňový program, tá 13-ka nie náhodou je spojená s našim ženským cyklom a zároveň je to čas, ktorý už naozaj chce tú pozornosť a takéto hlbšie
nejaké zahlbenie sa do tej svojej ženskej cyklickosti a vytvára aj priestor pre tú zmenu v tom svojom živote, pretože za víkend tú zmenu nespravíme. My sa si zvykli na také instantné riešenie, ale ono to nie celkom funguje z dlhodobého hľadiska. Takže tento 13-týždňový program teraz púšťame a každý týždeň prinášame novú tému, nie len zo sveta ženskej cyklickosti, ale aj to, čo sme tu možno načrtli a čo je ešte pod tým hlbšie, a to sú tie jednotlivé archetypy, tie životné obdobia, tie premeny, tie prechodové obdobia v živote ženy, ktorými prechádzame. A v tomto programe je zahrnutá nielen taká tá informačná dávka, ktorú potrebujú ženy, ktoré potrebujú to nejak rozumovo uchopiť, ale okrem tých množstva informácií tam máme ako aj cez ďalšie zmysly nacítenie vlastne či tých fáz alebo tých archetypov cez tanec, cez meditácie, aby každá z tých žien si vlastne mohla vybrať ten spôsob, ktorý jej vyhovuje a zároveň ktorý jej v ten konkrétny deň vyhovuje, že je to naozaj vyskladané z rôznych tých vecí, aby mohla hľadať tú svoju jedinečnú cestu. Opäť nesnažím sa proste načrtnúť nejakú jednoliatú cestu pre všetky, pretože takto naozaj nie je. Každá sme jedinečná a každá si vieme v danom okamihu vybrať to, k čomu proste, aj sledom na tú fázu cyklu, napríklad inklinujeme viacej, kedy potrebujeme proste argumenty, logiku, štruktúru, kedy potrebujeme viacej pracovať s intuíciou, viacej pracovať s telom, alebo kedy sa potrebujeme naozaj zahlbiť do nejakej meditácie a prežiť si to skutočne cez to spojenie so svojím vnútrom. V tomto online programe okrem nás dvoch sme prizvali ešte ďalších hostí. Všetko bližšie si viete nájsť na stránke www.zenskepromieny.cz a bude to aj pod týmto našim spoločným podcastom, pod týmto rozhovorom. Tieto linky a tieto odkazy, pretože tú cyklickosť, ja mám tú tendenciu, keď niečo robím, ísť vždy do tých vecí tak nejak hlbšie. Mňa to tak prirodzene ťaha a naozaj som mala pocit, že rozmeniť tú cyklickosť a pripraviť a vytvoriť niečo, kde z rôznych uhlov pohľadu a z rôznych ako keby takých pohľadov tých možno druhých ľudí vytvoriť takú tú skutočne širokú takú ako až tá taká mandala sa mi tam vyslovene vytvorila, alebo som si predstavila, že naozaj z viacerých takých tých kúskov vytvoriť taký nejaký spoločný celok, kde každý vlastne dá svoj pohľad na to, ako žije tu cyklickosť, či sú tam ženy, ktoré prinášajú tie pohľady bylinky a cyklickosť, cyklická yoga, liečenie jaziev, ktoré súvisí opäť s mnohými tými prechodovými obdobiami a čo nám prinášajú do života. Sú tam, ako využívať cyklicu v kuchyni, ako s ňou možno pracovať v tom tvorivom období, cyklické malovanky. Proste je tam naozaj veľa, veľa, veľa takých pohľadov pre iných žien. A zároveň sme tento program obohatili tej VIP verzii, vo VIP balíčku, o online stretnutia, o rôzne darčeky, ktoré, či už hmotné alebo nehmotné, ktoré v rámci tohto kurzu tým, že nám prinášame, pretože čo si budeme hovoriť my ženy, radi dostávame darčeky a tie nečakané darčeky sú možno ešte o to krajšie, že prídu tak čistá jasná, tam sa prebudza v nás taká detská hravosť. Takže aj toto sme do tohto nášho kurzu nejakým spôsobom priniesli a súčasťou toho VIP balíčka je aj pozvánka, respektíve je vstup do tohto nášho online kongresu o menopauze, ktorý pripravujeme a ktorý súvisí s jedným z tých dôležitých životných období, ktorým sa teda venujeme v tomto našom kurze. Mm-hmm. Ja mám, Dani, na tvojej práci úplne najradšej taký ten pocit, teda ja sa priznám, že v online programe nie som, ale som veľký fanúšik tvojej práce, tvojej tvorby. Už som bola asi na 5 živých seminároch, alebo neviem koľkých, proste bolo ich už dosť veľa. A vždycky mám najradšej taký ten pocit, že môžem prísť
môžem ako keby spočinúť v tom priestore, ktorý ty vytvoríš, lebo v tomto si, ako, to je podľa mňa nejaký taký tvoj zvláštny dar, že vieš vytvoriť veľmi príjemný, bezpečný priestor na takéto spočinutie a vždy sa cítim fakt ako v bavlnke. Že je tak o mňa postarané, že cítim ten priestor na to zahlbenie sa do seba a zároveň teba v tom ako takú sprievodkyňu v tejto téme, láskavú, takú, že máš o tom naozaj aj tú informačnú, aj takú tú nacítenú základňu, že vieš, o čom hovoríš, máš to zažité, ale zároveň aj taký rešpekt k kvalitám každej tej ženy. Že nie je to niečo, že by si sa nejako prezentovala, že ty to teraz vieš najlepšie, na čo ja som troška háklivá, takže viem to tak akože priznať, že toto mne úplne vyhovuje na tom, že vždy sa tam cítim fakt, že je o mňa postarané, že môžem iba tak byť s tým, čo príde a nie som na to sama. Nemusím na to byť sama. Takže preto by som tiež chcela povzbudiť ženy, ak s týmto rezonujete, tak neváhajte, lebo Danka je naozaj v tomto vynikajúca sprievodkyňa. Ja by som možno ešte doplnila, že práve pre ženy, ktoré by mali odvahu nahliadnúť a naučiť sa možno viacej a spoznať ten svoj ženský cyklus, tak som pripravila akciu 10% zľavu z ceny základného balíčka, ale aj toho VIP balíčka. Takže a túto akciu 10% bude možné využiť do piatka 3.10. do polnoci. A linky teda dáme asi pod toto video. Mm-hmm. Linky budú určite pod videom a nezabudnite do poznámky uviesť, aby teda ste mali túto zľavu plne aktívnu. Do poznámky uveďte heslo premeny ženy. Takže toto sme si pre vás pripravili. Dania, mám pocit, že tento rozhovor bol aj pre mňa taký veľmi výživný a obohacujúci. Ja som si veľa vecí ako keby tak v sebe nanovo usporiadala. Verím, že sa bude páčiť aj našim poslucháčom. Ešte by si chcela niečo povedať na záver? Ja by som možno chcela pozbudiť ženy k tomu, aby si dovolili odhaľovať svoju zraniteľnosť. Aby dovolili si hovoriť o svojich pocitoch, ako to aktuálne majú. Aby si dovolili hovoriť o svojich potrebách, čo aktuálne potrebujú. Aby si dovolili žiť v súlade so svojím cyklom. Tak nech sa vám, milé ženy, v ľahkosti a radosti cyklicky žije. Ďakujem za pozvanie, Zuzka. Nech sa deje, viac ku tomu už ani nie je ani čo dodať. Takže ďakujem krásne. A počujeme sa niekedy na budúce. Pekný deň ešte. Pekný deň, majte sa.